Ale dnes nemôžeš maso? Kto povedal? Ježiško povedal, ale Ježiš Kristus necvičil a keby cvičil, tak by dal povinné maso na Vianoce, než nemôžeš. Takže vôbec to nerieš. Vieš si predstaviť, že by v tom jeho období bolo fitko, normálne, že bomby, všetko, zizovice. A on by cvičil. Úplne inak by napísal všetko. Čo by si chcel pod stromček? Väčší kokot. Ale to asi sa nedá. Dobre, ako intro, dobre. Dobre, tak ako to som nečakal. To sa vie, aký má damage. Aha, dobre, dozvedel som sa už. Koho ucievaš, ty pičus? Mňa budeš ucievať. Genio. I ty. Rozumel si? To ďalší nerozumel. Kneel before Kirschmund. Funguje mi šíp! Kurva, tam spamujem, šíba nejde! Nevadí, musím obhájiť titul. Čo ti jebe? Tak ty si kokot. Ejaj bože. Že spadnúť z hory proste, to jak sa mu môže stať? NEPOPRAJEŠ MI DOBRE! To nedá. Ty boha, počúvaj ma sem už, ja už nemôžem toto prísť! Kamo, mi sa furt niečo podarí a potom všetko sa dojebe! Vyjebaný pes! Zabal si to tu vyjebaného kokota! Boha, ja by som ťa utratil, ty kokot! Už ja neviem sa hýbať! Jebeň stany! Kurva! Nechce mi kasiť, prosím. Nechce mi kasiť, prosím. Do piči všetko a pichlo ostaňu! Kokot! Ty debile, tak roluj. A pred čím? Pred vzduchom? Pred krvou mám rolovať? Skús ísť do sprchy, ty priebany, a roluj pred vodou! Že či ťa nehytne! Roluj proste! To je jak môj kokot. Taký dlhý. Jebana badu! Ty pičový jebana! Si predstav, že obyčajný vojak, on tuto tak dáva pozor. A zrazu vidie Kirschmund s rohami s takýmto kejpom po rebríku. A onže presne tento výraz nahodil. Onže... Taký, jak má na zemi, čakuj ho. Onže do piče. Že tu som dohral. Tu som skončil, kokot. Sony, prosím, dajte mi Playko. Chcem hrať z Playko hry PlayStation. Bloodborne. Last of Us. Dick.